Čaute autičkári, momentálne idem na trip s kabrioletmi do Chorvátska, a nie do Rakúska, ako prvé SLC 43 AMG. Problém číslo 1, nejde nám otvoriť strechu, máme plný kufor. Dobre, teraz to uzni. Kus? Zabalený sme, jak dobre. Ja už ide. Ome. Takže ešte sme ani nevyšli z Bratislavy a už sme stihli zabudiť. Klasička. Ale ja zvyklý, že toto sa vždycky stane nám. Minulý rok, keď sme mali podobný trip, tak mali sme Gečko a prvá trasa, koľko nás hodinu čakali? Ne, tak ale s Gečkom proste to sa nedá. Akože teraz nám to hraje dokrát, lebo v podstate si chceme užiť to auto. Nemali sme ísť na diaľnicu a prvé, čo sme urobili, tak sme si dali navigáciu cez diaľnicu. SLCčku vymeniame za niečo menšie. Počkaj, počkaj, to mi nejako nevychádza. Otvor si strechu, keď dáš. Dáme, LTT, ale máme. Takže trip v Rakúsku pokračuje ďalej, meníme auta. SLCčko som vymenil. 63cčko ešte počká. SL500 ešte počká, lebo teraz bereme Smartíka Cabrio. Braško, čo to máme? Nejaké kabelky. Konečne sme dostali auto, s ktorým nemôžeme dostať pokutu. A.k.a. Smartík. Dokonca bez strechy, ani strechu nemá. Také milé autíčko. Už podrežím si zapol. No teraz sme našli možno spôsob, ako ho predbehnúť. Manuálne radenie. Musíme trošku vyčíhať nejaký moment prekvapenia. Najrychle podradil. Nevidím ťa, trestí ťa. Teraz sa. Poď. Dáš. Jo. Pozor, my sme to... To smarto sme fakt počenili. Chalani, toto není sranda. Takže berieme späť. Berieme späť. Počenili sme smart. Takže aká je výhoda tohto auta? Jak môžeš mať stále podľahu vlastne. Áno, áno. No a teraz si ukážeme, prečo sme si zobrali Smarta práve teraz. Lebo so Smartom môžete urobiť presne toto. Dobre, takže ďalšia výmena stráži, tentokrát SL500.
To si asi nechcel bola mňa až takto. Auto ide, auto ide, auto ide. Takže Cabriolet Tour, deň 2, a.k.a. spálené gumy a spálené čelo. Pokračujeme tentokrát S63 Cabrio, najdrahšie auto, ktoré tu je, 210 tisíc. No a poďme si to naštartovať. Cabriolet Tour, a.k.a. spálené gumy a spálené čelo pokračuje. Mám tu zlatý klinec programu, čerešničku na záver. Trošku nás oklamali, lebo to nie je cabriolet. Má to reálne normálnu strechu, čiže sme boli z prvoti sklamaní, ale potom sme zistili, že piatým autom je coupé, ale je to C63S AMGčko, 510 koní, zadok. Brutálny zvuk, však posúďte sami. Okrem V8-ky 4-litrovej biturbo je tu krásny interiér, ktorý si ukážeme teraz. Čiže úplne luxus. Alcantarový volantík, najväčší strop. Škrupinové sedačky, ktoré sú dokonca elektricky ovládané. Takto. To fakt nenájdete skoro v druhej väčšine športových aut. Krásne spracovanie. Carbon. Žlté prešívanie, keďže to je v podstate edition jednotka. No a poďme si trošku zajazdiť.
neskutočné, neskutočné.